Takže ja vás vítam pri novom videjku, tentokrát to bude pri hre RimWorld a bude to nová séria, pretože RimWorld obsahuje teraz nový patch, nový update, v ktorom je strašne milión nových vecí ohľadne zvierat. Môžete ich chovať, môžete mať psov, môžete ich vycvičiť, nech zachraňujú ľudí, nech prenášajú veci a ja neviem čo všetko. A to si teraz budeme hrať, ja som to ešte nehral, tento nový update, takže ho budeme skúmať. A mám nový mikrofón, neviem či to budete počuť, ja som to moc nerozoznal, ale je dosť drahý. A ja som mal predtým šunku mikrofón a není moc rozdiel, to je fakt divné. Ale nezabudnite napísať do komentárov, že jaký veľký rozdiel vidíte vy. Možno, že to sa to zdá len mne. A čo sa týka pre tých mojich väčších odberateľov, čo sú so mnou dlhšie, tak vedia, že už jeden RimWorld je rozohratý ako séria. Je to nutné k prežitiu, že tam je problém, že akoby nemám ten save. Tedy mi padol počítač a to by bolo nadlho. Proste nemám ten save v dispozícii, asi spravím ešte videjko, ktoré to akože informuje vás, ale už asi není dôvod, pretože to už je taká stará séria. Takže nebudeme zdržiavať, vytvoril som si svet, Our World, akože náš svet som ho nazval. Dáme si novú kolóniu, dáme si samozrejme náhodu, to je najlepšia náhoda, ne? A dáme si nie strednú obťažnosť, ale challenge. Vlastne ono to aj píše, že challenge je, potrebujete stratégiu, potrebujete taktiku, potrebujete šťastie, aby ste prežili. A táto cesta je vlastne ako mal byť RimWorld hraný. To je myslené tak, ako mal byť RimWorld hraný, takže prečo sa ten svet volá Botein? To je divné. Nevadí. A dáme si miesto. Ináč už potom v tom novom update pridali aj ten najzimší biom. To, čo presne som si vtedy v nutné prežitiu, alebo extrémne prežívanie, to som si tam módom dodal, teraz to tam už je. Ale tam hrať nebudeme, pretože to je fakt extrémne a ja chcem hlavne skúšať ten patch a normálne hrať. A zvažujem nad púšťou, pretože tu som nikdy nehral. Alebo nad lesom, takým tým zimným lesom. Ja som hral vždy iba buď to v extrémnej zime, alebo v lese. Akože na klasickom, samozrejme. Čiže ešte sa rozhodnem. Tak som sa rozhodol, že si dáme púšť, ale aby to bolo ešte viac ťažké, nebudeme to mať také ľahké, že dáme si tie najviac hornatú časť mapu, kde proste, ja neviem, bude nejaké údolie, kde bude jeden vchod k bráneniu. Proste to je také moc ľahké. Dáme si to proste ťažké. A to, že tam bude čo najmenej hôr, čiže najviac voľného priestranstva a budeme musieť brániť aj 4 rôzne strany. Teraz neviem, aký je rozdiel medzi týmto hnedým a týmto žltým. Vyprahnuté pláne, púšť. My si dáme určite púšť. Ale ešte nebudem vás zdržiavať, skúsim nájsť takú tú pre nás. Takže zistil som, že je tu tlačítko s updateom, že šťuknete toto a dávam to náhodné miesto. Spravím to tak, že budem šťukať dovtedy, dokým tam nebude púšť. Ako moc je hornatá? Dobre, je to menej hornatá časť. Je to náhoda, takže ja dám aspoň veľkú, nech sa nepovie. A zvoliť miesto. Tak, toto moc meniť nebudeme. Necháme to ako je. Nebudeme vôbec meniť. Animals, vidíte, to je nová vec. Animals. Tento má tiež 7. No nič. A máme tu mená. Tie si zmeníme. A samozrejme seba. A môjho kamaráta na YouTube. Revyho. Je to youtuber, ktorý tiež hráva RimWorld. A som mu hovoril, nech mňa dá do jeho RimWorldu. A nespravil to zatiaľ. Takže ja budem taký hnusák a spravím to. A posledný bude... Ja viem, kto bude posledný. To budeš... ty. Ako to myslím? Budeš to ty, akožto môj odberateľ a... môj... Budeš to ty, akožto môj divák. Čiže, ak niečo pokakáš, je to tvoja vina, hej? Ty, čo sa na toto teraz pozeráš. Takže ty, čo sa na toto teraz pozeráš, dosť sa opakujem, prepáčte. Je si masochista. Ty vidí niečo vzrušujúce na bolesti. Aha, takže to je žena, super. No tak necháme. Ty budeš akože žena, ale samozrejme aj chlap. Takže zvoli miesto, toto zostalo. Ono to dalo znova. Aspoň
No táto budeme dávať dovtedy, dočím tam budú traja muži, dobre. No tá, tam tu mám náhodný výber. Muž, dobre. Dáme. Tak. Takže novinky, ktoré si môžete už hneď teraz povšimnúť, sú, že tu máme dole všetky také tie menu a všetko potrebné k stavbe a všetkého. Je to všetko naraz dole, aby ste to nemuseli prehľadávať niekde inde, čo spravili veľmi dobre. A ešte, že začíname s jedným psíkom. Ja som to ešte nevidel, takže uvidíme, čo nám spavne. A, máme psíka, toho maličkého. Ten je blbý v tom, že nedokáže toľko moc sa naučiť. Je skôr tak, akože len tak. Je to psík proste. A zdá sa mi, že je trošku lepšia grafika. Trošku viacej je to smoothy, ak sa řekne. Ešte spauzneme kameru. Trošku očekujeme naše prostredie. No, čo by ste čakali od púšte, samozrejme. Čo by ste čakali od púšte? Asi si budeme žiť niekde tunak, že minimálne tie dve strany budeme brániť. Ale inak asi nič. Toto sú inéčne nové zvieratá. Všetké. Tento update je dosť známy tým, že má milión nových zvierat. Strašne moc nových zvierat. Prvé nebezpečné zviera je toto. Vybuchne to ako TNT-čko pomaly. Odpáli to strašne moc. Môžete si to aj skamarátiť. A potom v útorkoch použiť ako na útor, že to pôjde na útor. Máme tu v parádne políčko, kde sa fajne, kde bude fajne rásť jedlo. To budeme potrebovať, pretože čo som pozeral, tak je to púšť, to teda hej, ale mala by tu byť zima. Takže uvidíme, jak to bude celé fungovať. OK. Čiže pozrieme sa len ako prvé, kto dobre strieľa. Kto umí dobre strieľať. Ty umíš dobre strieľať, takže doslova ty. Som povedal, že ty môžeš dobre strieľať, ale doslova ty, čo sa na toto pozeráš. Ja viem tiež ešte trošku dobre strieľať. A reviážnik. Ten nevie nič, ani strieľať, ani na blízko. Ale ty, čo sa na toto pozeráš, vieš na blízko veľmi dobre. Takže to spravíme naopak. Tak. Tak. A tak. Dobre. To by sme mali. A začneme asi tým, že... Restrictions? Nie. Work. Aha, work. To je to. Že to, čo bude robiť, samozrejme. Čiže vy budete variť... Alebo neviem. Možno. Dobre, nechám to tak. Budeme to meniť počas hry. Ako prvé, zrobíme nejaké tie farmy. A ešte presne pridali vent a bez módu. To vlastne robí to, že vám to zdieľa teplosť z jednej miestnosti do druhej. To v základnom rewarde nebolo. To som rád, že to pridali, ináč by som asi ani nehral. To je fakt špatné hrať bez toho. Ale teraz je to úplne jedno. A ešte čo pridali, sa mi strašne mega páči, že môžete odstrániť podlahu. To som v každej jednej hre neznášal, že ste nemohli zničiť podlahu. Keď ste napríklad staviali bejsku inak, ako ste mali. A potom vám tam napríklad chceli ste tam postaviť napríklad pole, ale nemohli ste. Lebo proste už tam bola podlaha, aby ste ju nemali možnosť zničiť. Zatiaľ, že tu aj nejaký power switch, ktorý môžete zapínať a vypínať. A ešte sú tu aj nejaké také, že bonusy, ktoré pristaviate, napríklad máte posteľ, ktorá lieči, a k tej pristaviate monitor liečenia, tak bude zvyšovať šancu, že sa rýchlejšie alebo lepšie oliečí ten daný človečik. Dobre, už som načecal dosť, pomehne na tú farmu staviať. Toto bude prvá farma. Ale trošku takto aspoň usekám. Zmazať zóny, tak... Alebo dobre, tak. To bude jedna farma. Idem sa pozrieť, čo tam v tých farmách je k pestovaniu. Ajajaj, je to toho milión. No, dáme si pauzu, teda ja seknem video a idem preskúmať všetky jedlá, a ktoré rastie najrýchlejšie. Máme tu aj nové jedlo, že Hydras, teda jedlo. No, obilie, je to obilie proste. A to je pre zvieratá práve. Keď si ich chováte. Takže jahody a... Jak sa to povie po slovensky? No... Ryža. Ešte ryža. Ryža rastie najrýchlejšie, ale zase jahody sa dajú jesť aj surové. Takže dáme pre istotu jahody, dáme trošku bavlníku, nech môžeme potom si robiť nejaké lepšie posteličky alebo dačo. Vidíte? Treba na posteľ bavlník? To by ma dosť zaujímalo. Netreba. To načo je potom bavlník? Že by iba na predaj?
potom moc nepotrebujeme. V každom prípade dáme ten hydras vyrásť trošku. A ešte ten bavlník jeden, nech sa nepovie, že ho nemáme samozrejme, aspoň takto dva. A ešte to, čo rastie najrychlejšie, a čiže tá ryža. Takto. A ešte to osekám v miestach, kde tá zem nie je taká pekná. To znamená, že tam by rastlo pomalšie. Čiže... Tu bude ten... tá ryža. Tu bude ten bavlník. Bavlník. Ďakujem. A tu bude hydras. Tak. A tu sú jahody však. Áno. Dobre. A mali by sme začať s nejakou stavbou. Myslím si. Budeme to staviať tak, že nebudeme len v zemi, alebo teda len ťažiť a tam budeme bývať, nie. Ja chcem normálne staviať akoby budovy, že proste prežívame. Ono je aj trošku nereálne, že sa dá žiť v jaskyni, pretože jaskyňa, zoberte si reál, hej. Vy len tak za jeden deň herný, jeden ľudský deň, bože. Nevykopete proste jaskyňu, hej. To je nereál. Takže skúsime hlavne do reálu a že musíte proste akoby staviať budovy, akoby stany, všetky tieto potrebné veci. Postavíme to na to, že to je nejaké jednoduché, 3. Potom postavím chladničku akoby dovnútra. Čiže asi to spravíme ešte tak, že to zruším. A vymyslím to tak, že akoby ten vnútrajšok bude chladnička. Aby to vyzeralo tak, že tam proste fakt tá chladnička je to. Nejak takto. Skoro takto tak. Tu bude miestnosť na papanie. Takto tu bude miestnosť na papanie. A čiže... v pohode to môže byť aj takto. 4. A asi takto nejak. To! Ešte prepočítam, len na to dám ešte dvere, nech už to môžu akoby staviať, dobre. Rozmýšľam, ako by to tam mohlo byť pekne. 4 sú tie, tu budú dvere. Nie, aspoň to dáme o jedno ešte. Pretože tam budú musieť byť, ešte tam bude aj stôl. Či nie, stôl bude vo vnútri, tak potom asi jedno. Potom je to zrejme jedno. 4. No dobre, dám to takto. Nech sa nepovie. Dáme si nejaké to miesto, kde budeme odkladať veci. Skladík. Tak. Tu bude... no vlastne, to je dobre. Všetko tam bude. A už nám začalo pršať. Super, krásne. Dokud sa môžeme našeho psíka zabiť. Vidíte, idem to preskúmať. Čo môžeme s tým psíkom robiť? On má potreby. Jedlo. To neviem, ako mu budeme dávať jedlo. Aha, tu môžeme ešte aj dať, že akými liečmi ho budeme akože... keď bude zranený, tak akými liečmi ho liečiť. To je veľmi, veľmi dobré, pretože keď som ja mal žistý akoby... no, cizincov, ktorý sme zajali. Väzňov, zabudol som, prepáčte. Tak, žistý som neznášal, že proste tú najlepšiu medicínu, ktoré bolo strašne málo, dalo tým akoby väzňom a potom našim nič nezostalo. Takže, ja tu ešte ma to rovno napadlo, že potrebujeme liečiva, takže ja tu rovno postavím hopplant, sa mi zdá, že to je ono. Je to ono? Hopplant, je to liečivo? Nie, není. Není to hopplant, je Sergium možno. Aj, dobre, to je liečivo, dobre. A ide o to, že proste zistí väzňom som sa... lebo takýchto liečiv, ktoré rastú, ich dostanete strašne veľa. Ale tie, čo musíte kupovať, sú drahé. Čiže najlepšie je, keď väzňom dávate tie lacné a svojim ľuďom dávate tie najdrahšie, aby prežili. No a to som musel v minulosti riešiť tak, že keď sa išli akoby liečiť tí väzni, tak som musel zakázať všetky presuny našich drahších tých medicínskych vecí. Ale za tú cenu zase, že keď boli zranení naši aj väzni, tak tam som to už tak nestihal. Tam už potom zomierali väzni, pretože som prvých liečil žistí našich. Tento strom tu máš zavadzia. Okamžite ho vyrúbte niekto, ty vole.
Revy, ty sa tam celý deň iba tak prechádzaš, akože nič sa tu nedeje, ja nemám žiadnu prácu, práve som nestrostrutal z nejakej tej lode, však si taký tlaďas. No čo naozaj, nemáš nič robiť? Čo sa aspoň stávaj, ne? Opravuj. Rast. Smite. Však ty skoro nič nevieš. Si dobrý doktor, no aspoň dačo. Vidíš nič. Ten psík behá asi za mnou, mám taký pocit. Nie, nedá sa to tam nastaviť nejak. On sa to dá vlaku nastaviť, že normálne, že za tým má ten pes chodiť. Aspoň čo som si myslel. A potom mu dávate normálne príkazy, ale ťažko povedať. Ťažko povedať. Á, aj nadej. Máme tu až dvoch priateľov. Dobre. Všetci nespíte na zemi. Reviažníku, choď tam postaviť toto. Hej, choď postaviť tie dvere, budeme mať aspoň strechu, aspoň nebude pršet. Hej, aspoň je tak. A nábytok. Na zemi tu napukneme nejaké. Raz, dva, tri a ešte aj psík. Má vlastnú postielku. Ale bude spinkať. No, vidíte to parádne. Choďte spinkať. Nie. Choďte spinkať. Aj ja, aj ty. Ideme spinkať. Neviem, ako sú na tom s hladom. Hlad je mrcha. Ne? Dobre. Máme tu vlastne jedla. Hej, dobre. Tie záchranné vecičky. Peniaze neprevážajte. To nám netreba. Treba nám železo. Tak. Potom toto zbúrať. A tu bude chladnička, ktorú už dám ťažiť. Lebo tam môže byť aj suroviny. Tak. A energiu. Dáme asi veternú, pretože to je veľmi jednoduchá. Asi nejak. Oni môžu nepriateľia potom ísť do toho cikadia, takže to asi úplne jedno. Dostojím to asi. Neviem kde. Ale sem to postavím, pretože tam to bude okej. Toto, potom ešte tu má elektrické vodiče. Potiahneme. Takto. Dáme tam nejakú lampu. Lampu! Už som sa povedať prajšti tej lampe, ale to mi to znelo tak divne. A tu na dne, asi skôr... Tu ar dotiahneš elektrina? Uvidíme. Tak. As. Zrýchlíme čas. Ten psík spí na zemi. Chudák. A dajú sa ešte aj zamknúť tie dvere. Alebo že nech sú stále otvorené, to je celkom dobré. Postavíme drevené stoly, nech sú pekné. Drevená gulatina, tak. A stôl, či stolička. Je tu krajšia stolička, ale na to asi nemáme. Drevo? Máme, fajne. Je o mnoho drahšia, ale o mnoho lepšia. Tak. To má ťaženie, chlapci moji. Mine. Nikto, hej. Patient. Taylor. Craft. Howl. No, ale kde? Aha, tu je. Revy. No, Revyu, tak nemusíš tu behať. Tu nechodeš naši ďalej. Ale choď ťažiť. Dobre. Alebo stávaj, no. To je jedno. Ináče, môžeme si ochočiť tie zvieratka. Tak to skúsime. Neviem, ako tie zvieratá fungujú, ale môžete ich potom aj rozmnožovať. Čiže my to skúsime. Asi v tom zmysle, že tu normálne postavím miestnosť drevenú, aby to bolo akože myslené ako drevený plot. Nejak asi takto. To stačí úplne, neviem, ako to bude fungovať, takže nemusí to byť nič extrémne.
A dáme to... Dáme iba jednému človekovi, nech to animuluje. Animals. Nie je to tu? Ježiš, ja som slepý. Nada to tu není. Takže to musí byť jeden z našich, akože postava. Tento má 5, ten... Ja mám 5. A ty sa o ne staráš najlepšie. No tak ty to budeš robiť, dobre. Tejma. Vyvážme atak upon fallen tamen. Aha! Takže... Diviak môže atakovať, čiže môže útočiť, ak je to... Ak sa nepodarí ho ochočiť, tak môže byť divý, môže zaútočiť. Čo dáva zmysel? To by myslelo i dobre. Ty vole, tie slovičky tam stávajú 3 roky. A tu nemáme ešte ani letrinu. A tie slovičky tam stávajú 4 roky. To stoličia... A čože, what? Aha, on mu dal jedlo. Nejaká hmla. Všade je mľa. Čiže sa to nepodarilo sa to. Nepodarilo sa to. Necháme to bežať. Asi to bude niečo ako s väzňom, že to je na viacej pokusov. Asi. Nikto nevie. Dáme si tu nejakú zónu odpadov. Nech sa nepovie. Sklad smetí tu napríklad. Všechny tento bordel nechajte odviesť. Tak, parádne. Aj toto. Tam dajte peniaze. Tam bude zóna. Zóna peniažná. Napríklad takto nejak. Tak, a tam budú čisto peniaze. Plural a budú tam len nerastné suroviny a striebro. Tak, presne tak. A tu striebro nebude. Ne. Tak. Reviažník tam sedí. Nie, že by si šiel niečo stavia, ty tam sedíš, super, krásne. Akože, krásne. A ideš spať. Juj, dobre. Takže počkáme na ďalší deň. A ešte, ak ste si nevšimli, tak hra Nová hudba. To sa mi veľmi páči, pretože tá stará hudba, no stará. Tá hra, čo tu už bola, sa mi tiež páčila. A celkovo sa mi táto hra páči. Čo? Ten diviak zomrel. Nie, on spal? Aha, lol, to tam boli tie peniaze na tom. To bolo fakt divné. Tam boli peniaze na tom. Takže akože ten krížič som si myslel, že je mŕtvý. Potom tu máme nejaké suroviny, to sú fajné, len by som ich moc neťažil, pretože potom si tam budeme ťažiť do tej našej hory. Už aj tak sa to bude dosť ťažko brániť toto. Uvidíme. Ono by to chcelo nejak jedlo pre toho psíka, nie? Ale ja neviem, jak to funguje. On má málo jedla. Obstne, si jedem, ten viem. Aha, takže ono to je takto. Vy toho psíka musíte ešte naučiť, nech za niekým chodí a nech ho počúva. Aha, on to ešte nevie. Ten psík za akoby s nami iba žije, len tak. Hej, a potom sa tam dá naučiť, že napríklad zaútočiť na nejak niekoho. Ja by som ho chcel naučiť toto. Že akoby nech zachraňuje ľudí. Lenže ono to píše, že ten psík je taký maličký, že nedokáže potiahnuť ľudí. Čo je reálne, pretože on tak fakt pidí. Týchto zvierat by som si mohol ochočiť. Story. Like one. Tak spravíme, necháme to takto. Kde je ten... divák, tu je. Necháme ho tak, zrušiť. A dáme si do toho ochočiť. Ono to naučil to, on ho to naučil hneď najprvýkrát, toho psíka. Čiže on to už vie? A práve beží za tebou. Doslova, do písmena. Teraz chodí za tebou, môžeš ho nejak ovládať? Hej, on ide za tebou, keď je mod.
On tam ide. Dobre, necháme to tak. Uvidíme, až sa to... ešte... bude, až to ešte bude. Všetci sú takí pomalí, spomalení. Čo sa nudíte? Postavíme nejakú podlahu, pretože... takáto fakt nejde. Drevená guľatina samozrejme tu nák. Nedostatok dreva. Mhm. Tak potom výrub stromov. Tak. A tu dáme aspoň podlahy. Kovová dlažba, betónová dlažba, betón. Tak aspoň betón tu nadáme, nech sa rýchlejšie chodí. Tak. A zrýchlíme čas. Zatiaľ žiadny útok, čo sa mi páči. Tu máš sú aj alpaky, nové zvieratá. Dokonca aj slony by tu mali byť, ale neviem, či budú v tomto prostredí púšte. To sú asi v tých iných biomoch. My stále nemám elektrinu, ja neviem, čo tam robia tí vole 4 roky. Čo elektrina je raz a máme ju navždy. Akože... proste tak. Tam tu potom ešte trošku ťažby. Takto. Budeme tam mať baterky. Konštrukcia, drevené dvere. Radšej železné. Nech to tak vypadá. A ďalší deň vám dám ja manuálne, nech postavíte tam ten veterný mlyn, pretože to je s vami hrozné. Ale... to už si necháme na ďalší diel. Ja som rád, že ste si pozreli toto videjko. Ak sa vám toto séria z Rewardu bude páčiť, no, tady ju proste budeme natáčať ďalej a ďalej a ďalej. Túto sériu fakt už budeme hrať, pretože často teraz sa mi stane, že si rozohrám singleplayerovú a YouTubeovú hru a nahrám sa tej singleplayerovej a potom sa mi YouTubeová nechce. Takže to zakončíme to tým, že si nazveme našu dedinku, naše útočisko a nazveme to naše útočisko, ak to bude brať medzery v mene. Útočisko. Naše útočisko. Presne tak. Naše útočisko. A tu budeme prežívať. Až do sklonku dní. Uvidíme, ak to bude s tými zvieratkami. To ma fakt zaujíma. Bude to zaujímavé. A vidíme sa pri ďalšom videu. Majte pekný večer a pekný zvyšok dňa.